Čo, nočná mora? No, keď sa ti sníva, že ťa naháňa vrah a ty sa nevieš pohnúť. Presne toto sa mi snívalo, ale radšej by som preferovala toho vraha. Glukózová fatamorgána. A ty čo tu robíš? Zaspala si do školy. A ja ti ospravedlnenku nenapíšem, už si stará. Mohla by si, prosím ťa, zobudiť Stelu? Niekto zjedol všetky cereálie. Môžeš potrestať viníka. Prečo si ma nezobudila? Lebo už nie sme v roku 2009. Buď sa sama. Len dúfam, že dnes nestretneš svojho princa na bielom koni. Lebo ten by sa radšej oženil s tým svojím koňom.